Čím dlhšie žijeme, tým je pre nás spomínanie na minulosť prirodzenejšie. Ako dieťa som vždy obdivoval indiánov a neustále som ich aj kreslil. Tak trochu mi to zostalo, iba že teraz sa hrám skôr na kouboja a osvojil som si rôzne westernové zručnosti. Nedosiahol som ani zďaleka tak veľa, ako by som chcel, ale ako mi povedala jedna kamarátka. Aj tak žijem zaujímavejšie ako mnohí iní ľudia, ktorí sa zmierili s každodennou rutinou a všednosťou. No ja okrem toho robím, čo ma baví. A navyše to aj predvádzam na vystúpeniach. Neviem presne, koľko som mal rokov, keď som začal s tým, v úvodzovkách, koubojským životom. Ale bolo to niekedy po návrate z vojenčiny, vtedy bola ešte povinná. Takže po 20-ke. Odkrútil som si rok v Poprade a Žiline a po návrate som stretol kamaráta z detstva, ktorého som už dávno nevidel. Naše kamarátstvo sa obnovilo a zrazu som sa ocitol v skupinke priaznivcov westernu, ktorí chodili strieľať z replík dobových zbraní na miestnu strelnicu a dokonca mali vlastný spolok. A radi chodili v koubojskom výstroji na country podujatia, rodea a tak podobne. Občas sa našiel niekto, čo mal záujem o nejakú scénku s koubojmi, takú fingovanú prestrelku za nejaké pivo a občerstvenie ako honorár. Chodieval som s tými kamarátmi, len moje oblečenie k tomu ako si nepasovalo. A tak raz, keď ma partia kamošov vytiahla na akési rodeo, nahovárali ma na kúpu klobúka a šatky. Myslím, že mi aj trochu finančne prispeli. Neskôr nasledoval perkusný revolver. Ten klobúk mám dodnes, aj keď som medzi tým pár iných, ktoré som získal neskôr, stratil. Má len preseknutý bičom, ale o tom možno niekedy inokedy. Každopádne je to jedna z mojich prvých spomienok na to, ako som sa dostal k westernu. A popri tom to boli úsmevné prekáračky, keď sa ma kamaráti pokúšali dotlačiť k tomu, aby som ja, vegetarián, zjedol kus mesa. S koláčom, do ktorého prstom natlačili kus nejakej salámy alebo čo to bolo, im to nevyšlo. A keď nedali pokoj, povedal som im, že za fľašu whisky si dám kus klobásy. Dopadlo to tak, že keď sme zás šli na nejakú akciu, zobrali so sebou spomínaný alkohol a objednali mi tam klobásu. Ibaže, kým sa upiekla a dostala k nám na stôl, už sme niečo popili z tej whisky a ja som prehlásil, že mäso jesť nebudem, lebo zostala len polovica fľaše a v dohode sa jasne hovorilo o celej. Skrátka to kamarátom nevyšlo. Ale občas ma pokúšali aj neskôr. Asi naposledy v reštaurácii pri jazere Počúvadlo. Myslím, že vtedy tam bolo pečené prasa a pri stole kuli plány, ako ma prinútia ochutnať. No zrazu zostali zmetení a stíchli. Ja som skrátka zobral kúsok mäsa a prehltol ho. A to nikto nečakal. A ja som sa bavil na tých vyhúkaných tvárach z prísahancov. Odtedy už som mal pokoj a nikto ma mäso jesť nenútil. A dodnes som vegetariánom. A venujem sa westernu. Tak zase možno niekedy na budúce. Prajem vám pekný deň.